Interná rotácia s odporovou gumou. Tento cvik je skvelý na posilnenie stabilizátorov ramena, ktoré chránia kĺb pred preťažením a zraneniami. Upevni si gumu vo výške lakťa a chceš mať 90 stupňový uhol medzi lakťom a bicepsom a uchop túto gumu tak, aby guma bola v roztiahnutej pozícii vyrovnaná, nie ešte extra natiahnutá. Stoj rovno, spevni stred tela a drž lakeť pevne pri tele, tak, aby sa dotýkal stredu tela. Ak máš tendenciu lakeť odťahovať, podlož si medzi lakeť a trup malý utierák, prípadne tenký vákuš. Pomôže ti to udržať správnu techniku a zabrániť nesprávnemu pohybu. Pomaly rotuj ruku smerom dovnútra, ako by si chcela dlaňou pritlačiť k bruchu. Dôležité je udržať lakeť pevne pri tele, nehýbať ramenom ani nenakláňať trup. Pomaly sa vrácaj späť do východiskovej polohy a pri tomto cviku odporúčam 10 až 15 opakovaní v 2 alebo 3 sériách. Sústreď sa na pomalý a hlavne kontrolovaný pohyb.